Ahoj, nové video, Marek Zajonc. V dnešnom videu bude sa súťaž, ale urobím to vlogovejším štýlom, že vám troška ukážem aj zo zákulisia, backstage, ako to vypadá, čo, ako, ja neviem, všetko, hej, proste troška viacej to rozvetvím a samozrejme môj výsledok, nech už skončí akokoľvek. Dúfam dobre, alebo čo najlepšie teda, dúfam prvé miesto, verím. Proste ideš na súťaž vyhrať, nie tam prehrať alebo sa zúčastniť. Minimálne v môjom prípade, takže držte mi palce, idem ešte po chalanov, po kameramana a vidíme sa. Takže prvýkrát v živote si idem dať gajner. Nemám odmerku. Taking these chances, they wouldn't give me the answers, so I gotta go out and get it. I'ma hold them all for ransom. This how I planned it, did it right here where I'm standing. Came from the mud, they counted this out. Now we standing on the planet. Rolling up Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Toto vypadá nejako na nástrek. Idem tu na, keď sa točí to už nebudem, ale kapneme sa. Tej sme ani nevidno. No a tu nás som sa sušil asi tak 20 minút, potom došli ešte chalani, tak som mal aspoň s kým kecať, aby mi zaschla úplne farba, teda ten nástrek. Následne som sa šiel zaregistrovať, pretože kým nie som zaregistrovaný a nemám na sebe natier, tak mám stres. Možno sa zdá, že už po tých pár súťažiach by som to mohol mať za sebou, ale naozaj tomu tak nie je. No a potom to už môže začať cukrovačka, čiže napchával som sa svojimi rajskejkami a rašidovým maslom a nejakými chipsami. Teraz už mám konečne pár minút pred súťažou, konečne to príde a ideme si to užiť. Tak vám ukážem aspoň pár záberov z backstage'u, čo som natočil, ako to tam vypadá. Máte nás tu všetkých 9 pokope, následne potom sa rozdelíme do dvoch skupín, ktorí pôjdu prvý a druhý a vyberie sa prvých 6 finalistov do finále. Čiže musím zabojovať v tomto vyvolávaní alebo v tomto pozovaní o finále. Čo sa týka kulturistiky, tak tu sa hodnotí celková pripravenosť, vyrysovanosť a rozhodcovia sa hlavne pozerajú na vyrysovanosť nôh, pretože nohy sú častokrát problémová partia a veľa pretekárov môže mať s nimi problém, čiže hovorí sa, že v kulturistike vyhrávajú nohy. Samozrejme ide o celkový prednes postavy, počíta sa do toho aj posing, ako vieš pozovať, pretože ak vieš urobiť formu, ale nevieš ju odprezentovať, to je rovnaké ako keď nejaký predajca ti predáva auto, ale nevie ti povedať ani aký je tam motor, aké sú tam kilowaty, výkon a tak ďalej a tak ďalej. Čiže v kulturistike je to podobné. Inak ďakujem všetkým, čo ste ma prišli pozbudiť, ja som vás prezdielal na mojom Instagrame a všetci, čo ste kričali moje čísla 2, 47 a 43 v ďalšej kategórii, tak vám aj takto vo videu ďakujem. Samozrejme, hlavne som počul moju rodinu a pár kamarátov, takže vám naozaj úprimne ďakujem. Určite ste mi tým aj pomohli a vylepšili troška náladu pri pozovaní. Čo sa týka môjho názoru, tak ja som s posingom naozaj veľmi spokojný, odviedol som dobrú prácu, vždy je na čom ešte zamakať, ale ja som naozaj úprimne spokojný. Takže máme po prvom pretekaní, teda v klasickej kulturistike, bol nás tam 10, čo je brutalita. Neviem, ako som dopadol, pretože tí chalani, čo boli vedľa mňa, boli proste brutálne väčší. Bolo to proste open, hej. Ja som nižší, ľahší, uvidíme, ako to dopadne, no. Ja som asi celkom spokojný, dal som do toho, čo som mohol. A dúfam, že by som vyhral, no. Mohol by som vyhrať. Uvidíme. Uvidíme. Čo povieš, Kubo? Pre mňa to je easy win. Easy win! Musí win! Easy win! What? My cat!
Teraz idem do Classic Physique, čiže idem sa začať pumpovať. Držte palce, sledujte do konca, fandite a neviem čo všetko. Ako môžete vidieť, áno, súťažím v dvoch kategóriách, dvoch veľmi ťažkých kategóriách, čo sa týka kondičky na pozovanie, pretože kulturistika a Classic Physique sú veľmi náročné. Dovolím si povedať, že Classic Physique je v niektorých ohľadoch ťažší, napríklad veľa chalanov sa trápi z vákuum, ja som na poslednej súťaži takisto skončil predposledný, keď som šiel na Classic Physique kvôli tomu, lebo som sa najedol a nemohol som urobiť to vákuum. A naozaj je to veľmi ťažké takto pozovať a zatnúť všetky svaly, čo máte. A samozrejme sa pritom aj usmievať, čo keď ste hladný, smedný, tak nie je úplne dvakrát príjemné. Ale zasa, keď to mám zhodnotiť, tak som veľmi spokojný. Výrazne som sa zlepšil v pozingu za tento rok. Vedel som, že je to moja hlavná slabina, že formu viem urobiť, ale proste ten posing mi utekal. Ja sa to učím sám, čiže veľa ľudí ma teraz aj chválilo, za čo som vďačný. A samozrejme tým sa nechcem vyhovárať, že som sa učil posing sám. Kľudne som si niekoho mohol zaplatiť a mohlo to byť oveľa lepšie. No ja som strašne v niektorých veciach tvrdohlavý, avšak nejaké detaily mienim upraviť a poradiť sa s niekým skúsenejším, pretože ak to chcem dať na vyšší level, musím urobiť aj tie najmenšie detaily. Ľudia, už mám po obidvoch kategóriách, ako môžete vidieť, som dosť tak roztečený a uvidíme, ako sa podarilo. Moja opora, čo ma prezliekal. Na jeho Instagram, dajte mu follow. Ale ženy nepíšte obe zadany. Uvidíme, už len čakať, ako to dopadne. Stále mi držte palce. A hádam to padne, hoďte tam like, subscribe, však to poznáte. Toto chalanie sú kategórie klasická kulturistika na tejto súťaži Majestát na Slovenskej republiky juniorov, vypasená na Open kategória. Tomáš Ižol. Akademik. A vašom srdečne gratulujeme okrem výkonu.
je Christian Varga Darko, Jubla Team. Gratulujem srdečne. Víťazom je Marek Zajonc. Marek je Sintesky námestovo, gratulujem ešte raz. Ale piču, oni nám dali gajner? Vejmas? To je gajner, isto? Tak máte 70 gramov. Asi mám nabrať viac. Máte 70 gramov sacharidov na 100, tak asi... To je gajner. Super. Takže prvýkrát v živote si idem dať gajner, lebo som ho vyhral, takže... Nemám odmerku. Bo ja som si zajebal celé auto. Takto sa dávkuje gajner. Timo, hoď mi cez tú dieru. Ja tam mám polku šejkra toho gajnera. Teraz dostajem cukrovku. Si auto zajebal. Chceš to vyskúšať prvý? Nie, ty si daj. Najprv. Je to dobrota, no? Chutí do prísambu ako čokoláda z automatu. Dobre. Ale má to hnusný dojazd. Taký, že bude štučný a hnusný. Skús. Štučný a hnusný? Nechutí to zle, ale... A dojazd to má hnusný. Také to je divné. Zober mi to do auta. Tak ste mohli vidieť moju ďalšiu súťaž. Povedali mi, že môžem ísť aj na... Taká šanca sa neodmieta. Takže sledujte moje videá, podporujte ma, pretože to budem potrebovať. Aj celkovo tieto súťaže niečo stoja, takže tak. Určite vy, ktorí ešte stále pochybujete, tak moje služby máte na webe. Očividne to robím správne a chcete makať poriadne. Ako zajačikovia. Tak proste mi napíšte na Instagrame alebo na mojej stránke marekzamon.sk, používajte zľavový kód ZAJO5 a vidíme sa.